Tak dámy, ako som slúbila, tak vám predstavujem druhý odtieň nášho charitatívneho rúžu. A vlastne cez našu charitu v Mary Kay Be Charity pomáhame takto našim deťom v Čechách a na Slovensku. A konkrétne týmto rúžikom, zakúpením tohto rúžu, prispiejete týmto deťom, sú to dve deti, jedno zo Slovenska, jedno z Čiech, pomáhate im pri tom, že peniažky, ktoré sa vlastne vyzbierajú, tak im pomáhajú, platia im ich rehabilitácie, môžu potom chodiť do školy a majú to v živote trošičku ľahšie. Oni naozaj sa narodili s nejakým handicapom a naša Be Charity im takto pomáha. Je to skvelý, naozaj skvelý tip, ako môžete pomôcť. A ja teraz napríklad na perách mám tento druhý odtieň. Je to odtieň, Empower, myslím. A je to vlastne taká krásna ružovo-malinová farba. A ja to mám teraz nakombinované s kontúrkou, našou vodeodolnou kontúrkou. Vybrala som k tomu kontúrku Hot Pink, ktorá sa naozaj k tomu perfektne hodí. Je to vodeodolná kontúrka a môžete si ju buď dať na celé pery a potom na to tento úžasný rúžik. V tom prípade vám to vydrží naozaj dlhšie. Alebo dáte vyslovene len kontúrku a potom použijete, ak potrebujete viacej zhydratovať pery a máte tie pery suché, tak použijete tento rúžik, lebo dámy, pozor, ten rúž je úžasný. Hydratuje pery, krásne ich vyživí a ešte aj pomáha. Takže myslím si, že každá jedna by mala mať tento rúž určite doma. Už len kvôli tomu, že prispiejeme na deti a pomôžeme im. Takže určite sa mi ozvite, budem objednávať a budem veľmi rada, ak prispiejete na tieto naše deti. Tak, ahojte.